ještě. Boba, pušták. Čo má toto znamenat? A kde jste vy dva boli? Hrdohlásím, šéfe, že jsme byli v teréně. Kdo vás tam poslal? Tak ono to bylo takto. Tu s prítomným Alexandrom Huštákom, kterého vy velmi zle voláte pušták. Ale nevadí. Jsme vám upratovali kanceláriu. Keď tu zrazu jsme obdrželi jeden naliehavý telefon. Václav, Vašo. Čo je? No, on je stále takýto pokazaný v poslednej dobe. Ale ja za to nemôžem. To je náhoda. To no, je, stačí už tak. To je normálna narkolepsia. Hoci kedy zaspí a my ho nevieme zobudiť. Nie? Nie. Počkaj. Hej! Au! Jo, kto ma to kopol? Čo si to dovolujete? Ale mi sa zdalo, že strácame čas. Aha. Môžete by vy dvaja vysvetliť, prečo ste ho zatkli? No lebo je to pašerák. No moment. Kráľ pašerákov. Dostali sme anonymné hlásenie a všetky dôkazy sú... Sú priamo tu. Ale keby ste videli, aký to bol zásah. Policajný najlepší zásah. A takoj som bol zabasnutý. Mali by ste ich odmeniť. No, ďakujeme. No, ujoženia, poďme. Ide sa vypočúvať. Poďme. Ukážte to sa. Zažmejte si. Tak, ujoženia. Vyklopte mena spolupáchateľov. A žiadne vykrutačky! Si sa zblázil, čo robíš? Vypočúvam. Ja ho idem vypočúvať. No počkaj, ja som mu založil púta, tak ja ho vypočujem. Nie. Vy dva jaba, bráci, nikoho vypočúvať nebudete, ja to vybavím. Ale... Žiadne alebo ban? Stržte ho do cely? A potom vybavíte všetky papierovačky, čo ste z bidulého týždňa zadedbali. Šéfe, ja som aj chcel. Chcel som ale túto Julo... Čo túto Julo? Čo? No, že som chcel robiť tie papierovačky, ale ty stále... Prestaňte! Ako sa to správate? A ešte pred zadržaným. Pardon. Stržte ho do tej cely a už ani slovo. Víš, ale mohol si ma viacej chváliť, Chrabrenko. Prepáč mi toto. No počkaj, ja som vás chválil. Veď som povedal, že ste boli výborní. Presne, množné číslo. Boli ste výborní. To je úplná kravina. Čo vy? Ja som bol výborný, on sa len motal. Čo? Julo, to... To je ale svinia, ty výborný.